toto je podcast Trpí grpí. Trpí grpí by Unimedia Digiline. Ahojte, počúvate prvú epizódu nového podcastu s názvom Trpí grpí, ktorý budeme pripravovať v agentúrach Unimedia a Digiline. Moje meno je Jančí Papáč a popri práci strategy directora v týchto mediálkach sa budem starať aj o toto naše čerstvo narodené audio dieťa. Som veľkým fanúšikom podcastov, strávim s nimi minimálne hodinu denne a tak som rád, že po niekoľkých mesiacoch sa dostávam opäť aj na druhú stranu, teda za mikrofón. Keďže ešte len začíname, poďme si na úvod vysvetliť pozadie jeho vzniku. Možno sa pýtate, prečo ďalší podcast o reklame, mohlo by sa totiž zdať, že na našom trhu ich je naozaj dosť. To je síce pravda, sám počúvam mnohé z nich, no ich autormi sú väčšinou ľudia z kreatívnych reklamných agentúr, prípadne performance agentúry. To, čo nám ale chýbalo a stále chýba, je uchopenie reklamných tém z mediálneho hľadiska. Koniec koncov do médií ide, alebo malo by ísť vždy viac peňazí ako do tvorby kreatívy a produkcie, z dlhodobého hľadiska určite, ak nie z krátkodobého. No a preto by sa malo hovoriť viac aj o médiách a mediálnej stratégii, pretože reklama, ktorú nikto nevidí alebo nepočuje, jednoducho nie je efektívna reklama. No a kto by mal byť povolaný rozprávať o tom viac ako najväčšia mediálna agentúra na Slovensku a ľudia, ktorí v nej pracujú. Tento rok oslavuje Unimedia okrúhlých 30 rokov od založenia. Spolu s Digiline máme nové logá, vizuálnu identitu a chceme byť naďalej čo najviac relevantní. V podcastoch vidíme zmysel aj budúcnosť a tak sa vám chceme prihovárať týmto spôsobom minimálne raz do mesiaca s rôznymi hostiami a témami. No a to všetko chceme podávať čo najprístupnejším jazykom, aby ste z toho niečo mali, či už ste na strane akéhokoľvek brandu, kategórie alebo agentúry, či ešte len začínate alebo ste senior, ktorý to robí viac ako 10 rokov. No a zároveň nech sa to dobre počúva, nájdu v tom niečo aj ľudia mimo marketingu, keď im to zapnete napríklad v aute. Nášmu podcastu som vymyslel názov Trpí grpí a vy určite chcete vedieť prečo. Ak ste trochu zbehli v tejto oblasti, tak to samozrejme viete. Sú to naozaj že legendárne mediálne skrátky, nesmierne dôležité pri nákupe a prítomné v každom zadaní, kde sa vyskytuje telka. Nebudem ich ale teraz podrobne vysvetľovať, to si nechajme na samostatnú časť o TV reklame a poďme už rovno na našu historicky prvú tému. Keďže máme začiatok roka a mnohých z vás zaujíma, aký bude, pokúsime sa na to odpovedať a dať vám predikcie za mediálny trh. Našou prvou témou teda budú Media Predictions, nejaké mediálne predikcie pre rok 2024. Povieme si, ktoré mediatypy budú podľa nás rásť, ktoré budú klesať, a ako na tom bude kondícia celkového mediálneho trhu na Slovensku. Každoročne takýto prehľad dávame dokopy ako PDF-ko v anglickom aj slovenskom jazyku v rámci našich interných odhadov, no rozhodne stojí za to si to rozobrať aj takto v podcaste, pridať k tomu predikcie aj z iných zdrojov, aj mimo Slovenska, pozrieť sa na globálne odhady a k tomu pridať aj mix noviniek pri každom mediatype. Nebudem na to sám, v dnešnej časti mi pomôžu hneď traja hostia a za mikrofónom tým pádom pri prvej časti podcastu Trpí grpí vítam Maťu Mazuchovú, Zuzku Čubrik a Peťa Rybárika. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Ahojte, všetkých vás tu vítam pri tejto historickej chvíli a poďme teda na to. Peťo, na prvú otázku si vyberám teba. Aký teda bude rok 2024 z pohľadu investícií do reklamy na Slovensku? Bude mediálny trh opäť rásť, aj keď počúvame neustále o uťahovaní si opaskov? Áno, vidíme to veľmi pozitívne. Odhadom je náraz na úrovni 2,5 až 4,5%. Samozrejme, tieto čísla závisia od viacerých faktorov. Od TV inventórií, dodávok kampaní, cenovej inflácie, prípadne komunikácie štátu a vôbec vývoja ekonomickej situácie. Čo sa týka nejakého poradia mediatypov, tak v tom objeme investícií to odhadujeme podobne ako tomu bolo aj tento rok, že najväčšie investície pôjdu do televízie, následuje online, print, rádio, outdoor a kino. A keby sme sa pozreli na to, že ako sa to zmení oproti tomuto roku, tak plus minus televízia a rádio vidíme na podobnej úrovni, online a kino reklama budú rásť, zatiaľ čo outdoor a print klesať. Zaujímavé je, že najskeptickejší sú ohľadom dopadu recesie marketéri z Európy.
Vyplýva to z dokumentu Voice of the Marketer 2024 od Varku, ktorí takéto predikcie dávajú dokopy každý rok na vzorke 1200 marketerov z celého sveta, a to z rôznych segmentov. Čiže stále tí Európania nejakým spôsobom sú takí, že opatrní, aj si myslia, že to tu bude mať nejaký najväčší dopad, ale celkovo sa dá povedať, že to vnímame celkom pozitívne a že ten trh by mal vyzerať veľmi fajn a po tých rokoch 2022-2023 by to malo byť možno, že aj lepšie, alebo že oveľa lepšie. Myslíme si, že oveľa lepšie by som asi nepovedal, ak by som mal byť realista, ale určite by ten rast tam mal byť. Takže vidíme to pozitívne. Ako také tie negatívne scenáre, aké tu boli aj po korone tie roky, že sa to celé nejakým spôsobom pôjde dole, tak toto sa neudialo. Ako nejaký stále, dá sa povedať, že posledné roky to z roka na rok rastie. Počúvate podcast. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Už tradične najsilnejším mediatypom na Slovensku televízia, tá mala v lani 44% podiel na všetkých investíciách do reklamy a na podobnej úrovni by to malo byť aj tento rok. V rámci nákupu TV reklamy ale máme niekoľko noviniek, to prvou je zmena cieľovej skupiny z 12.54 na 13.55. Poďme si teda rozobrať, o čo ide a prečo k tejto zmene došlo. Takže obe dominantné komerčné televízne skupiny, Markiza Group a Joy Group, zmenili takýmto spôsobom nákupnú cieľovú skupinu. V praxi to znamená to, že pri predaji GRP sa v roku 2024 začneme pozerať na túto novú cieľovú skupinu 13.55. Treba povedať, že ten rozdiel je minimálny, že vlastne zvýšila sa spodná ako aj horná hranica tohto vekového rozpätia. A povedal by som, že vlastne táto téma zmeny cieľovej skupiny v televízii je už na stole viacero rokov. Zatiaľ každý rok sme tak očakávali pred tým zverejnením obchodných politík, či k tomu dojde alebo nie. Tentokrát sa tomu aj tak stalo. Aj keď ide zatiaľ teda, alebo v tomto prípade o minimálnu zmenu, ten rozdiel oproti vlastne minulom, oproti tej pôvodnej cieľovej skupine 12.54 je v náraste počtu GRP, alebo teda tie sledovanosti o nejaké 2% smerom nahor, čiže nie je to až taká zásadná zmena. A hlavným dôvodom je ten fakt, že vlastne aj televízia vôbec vieme, že cieľová skupina nad 54 je stále ekonomicky aktívna. Ide o ľudí, ktorí majú peniaze, ktorí nakupujú tovary, čiže aj z tohto pohľadu má zmysel ich zahrnúť do tej predanej sledovanosti. A zároveň je tam aj ten faktor, že cieľová skupina, ktorá sleduje televíziu starne, alebo teda televízia je afinitnejšia voči staršej cieľovej skupine, čiže dá sa povedať, že aj táto nákupná cieľová skupina starne spolu s populáciou. Uvidíme taktiež, čo nás bude čakať v ďalších rokoch, či teda zostane táto cieľovka aj počas ďalších rokov, alebo sa bude meniť. A možno by som len dodal, že čo sa týka RTVS, tak tam zostáva nákupná cieľová skupina rovnaká 12+. Za RTVS súvisí aj ďalšia zmena, lebo my sme boli veľmi zvyknutí, že všetky veľké športové podujatia, také tie najsledovanejšie, boli práve v štátnej televízii. No ale to sa zmení veľmi výrazne tento rok, lebo majstrovstvá sveta v hokeji budú prvýkrát vysielané cez Joy Group a majstrovstvá Európy vo futbale, kde bude teda aj slovenská reprezentácia zase na Markíze a RTVS, keď zostane teda v úvodzovkách len olympiáda. Prebieha už boj o tento veľmi lukratívny priestor medzi klientmi a aké ťažké je tam sa vlastne dostať a znamená to, že keď to majú súkromné televízie, bude tá reklama aj drahšia? V podstate áno, tým zmenám v sledovanosti príde. Po minulé roky sme vždy videli počas týchto športových eventov a hlavne počas hokeja výrazný nárast sledovanosti RTVS, kde tie týždenné zásahy dosahovali zrazu, predbehli vlastne tie komerčné stanice. Tentokrát tento nárast sledovanosti vlastne prípadne komerčným staniciam, čiže si polepšia oni v rámci tohto parametra. Čo sa týka toho spôsobu predaja, tak vlastne tento priestor je predávaný na balíky. Zaujímavosťou je Jojka, ktorá vlastne zverejnila iný spôsob predaja, ako predtým mala RTVS-ka, a to je spôsobom aukcie, kedy postupne zverejňujú balíky od tých najväčších po najmenšie a formou aukcie ich teda predávajú. Samozrejme, tak ako aj to bolo aj v minulosti, primárne sú oslovovaní oficiálni partneri týchto podujatí a v ďalších kolách ostatní záujemcovia túto reklamu. Celkovo vieme, že príde tam naraste v cenách, to vieme určite, a keďže ide naozaj o lukratívny priestor a vlastne aj tieto komerčné stanice majú záujem to monetizovať čo najlepšie. Poslednú vec, na ktorú sa chcem spýtať ohľadom TV reklamy je, že aj tú telku naozaj konzumujeme už inak.
sme zvyknutí na to, že televízia nám nebude určovať, kedy si máme čo pozrieť, a preto niekedy rátame aj s niečím, čo sa volá odložená sledovanosť, a pozeráme si ten svoj obľúbený seriál alebo tú reláciu neskôr. Tak ako to je vlastne s odloženou sledovanosťou na Slovensku a ako v tom celom figuruje reklama? Tak u nás vlastne presne to tak, ako hovoríš, že ľudia aj s príchodom Netflixu, Disney a ostatných platformiem, tohto video on demand platformiem, vlastne sa naučení, že nepozerajú telku vtedy, keď sa to vysiela, ale veľké percento ľudí si pozerá veci z archívu. A samozrejme týchto ľudí, ktorí si pozerajú veci z archívu, a teda konkrétne reklamy z archívu, tak sú započítaní do peoplemetrového merania. Na Slovensku máme aktuálne T+3 dní, čo znamená, že vlastne je tam trojdňová odložená sledovanosť. To znamená, že pokiaľ si pozriem reklamu 3 dní od vtedy, kedy bola vysielaná, tak stále som započítaný do peoplemetrov. Ono v realite, keď sa pozeráme na tie dané čísla, tak najväčšia časť toho prírastku tej sledovanosti je v ten daný deň, čo sa označuje ako T+0, čo znamená, že vlastne nejaký program beží, dajme tomu do obeda alebo okolo obeda, ja si ho večer pozriem a vtedy som započítaný samozrejme tiež od tých peoplemetrov, a v tom danom dni je ten nárast až 10% sledovanosti, plus minus, samozrejme je to kolíše, a potom tie ostatné dni je ten nárast už výrazne menší, tam sa bavíme o percentuálnych prírastkoch zo dňa na deň, a čím je to neskôr, tým samozrejme ten nárast sledovanosti je menší. A ja by som ešte doplnila, že nás to celkom zaujímalo v agentúre a robili sme si na to taký relatívne detailný prieskum, a vlastne doplním k tomu, čo Peťo povedal, že keď sme sa pozreli na konkrétne tituly v televíziách, akú mali výkonnosť v rámci tej odloženej sledovanosti, tak najväčší prírastok ratingov bol vlastne pri seriáloch, kde je nejaký divácky návyk, ktoré sú špeciálne pre tú danú televíziu a podobne. Napríklad, keď sme pozerali túto odloženú sledovanosť na jeseň, tak pri seriáloch ako napríklad Dunaj, alebo ktorý je na Markíze, alebo Nemocnica na Jojke, tak tam vlastne ten prírastok sledovanosti počas tých troch nasledujúcich dní od odvysielania bol až 40 alebo 50%. Čiže tam vidno, že ako dôležitý je ten divácky návyk a to, že diváci majú radi ten seriál a potom vlastne si ho pozrú aj zo záznamu. No a pozerali sme sa vlastne aj na to, ako sledujú reklamné spoty v rámci tej odloženej sledovanosti, a tam ako vidno to, že pretáčajú časť tých spotov, ale aj tak je tam vlastne nárast sledovanosti tých spotov počas tých troch dní okolo 10 až 13%. Čiže vlastne nie je pravda, že pretáčajú všetci tú reklamu, stále sa pozerá tá reklama a je tam nejaký prírastok. Áno, ten odhad je, že dá sa povedať, že 2/3 ľudí pretáčajú reklamu a stále 1/3 ľudí ju nepretáča, že si ju pozrie. Sú v tomto smere nejaké návrhy na to zmeniť to? Čítal som, že existuje tlak na to, aby nebolo možné pretáčať reklamy. Ako to vyzerá s nejakými prognozami? Zavedie sa to tento rok? Ako televízie samozrejme tlačia na to, aby to pretáčanie skončilo, aby bolo nejakým spôsobom zrušené, keďže tam prichádzajú práve o tú sledovanosť. Podobná vec, ktorá sa rieši viacero rokov, posledný termín mal byť, že už k 1.2. sa malo byť ako keby pretáčanie už nemalo byť možné. Avšak už teraz vieme, že ten termín bude posunutý a je tam za tým viacero dôvodov. Jeden z nich je aj určite technologický, keďže je to technologický problém pre providerov vysielania, ako to zabezpečiť. Čiže keďže potom musí byť oddelený technologicky bežné vysielanie od reklamy, aby sa presne na ten daný úsek to pretáčanie obmedzilo. A čo sú vlastne náklady navyše pre všetkých providerov, ktorí by tieto technológie si museli zaviesť. A zároveň s tým títo provideri nesúhlasia aj z toho dôvodu, že potom ich nejakým spôsobom tá atraktivita toho ich balíka bude nižšia. Keďže ľudia sú naučení presne na Netflix, Disney, kde nič takéto neexistuje zatiaľ, alebo vôbec reklamy, tak sa obávajú toho, že pokiaľ by to pretáčanie bolo zrušené, tak by poklesol počet odberateľov. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Toľko teda k telke, kde teda máme viacero noviniek, aj keď pri pohľade na tie percentá a podiel spendov sa to veľmi nehýbe, ale naozaj sú tam veľké novinky, ktoré sme si teda zhrnuli. Telka je ten mediatyp, kde ide najviac peňazí, ale dlhé roky už sledujeme, ako sa v rámci súboja online versus telka tá digitálna reklama doťahuje na dlhodobého lídra. V najnovšej prognoze má mať online v roku 2024 už 43,3% podiel na celkových spendoch, kým telka by mala zostať na tých 44%. To je naozaj už úplne len ochlp. No a čím si teda vy vysvetľujete tým, ako neustále dochádza k tomu doťahovaniu sa online
na telku? No, ono je to vlastne dané aj samotným tým mediatypom, lebo keď si vezmeme, že ako už toto bolo viackrát povedané, televízia je limitovaná jednak, že sa jedná iba o videoformáty, neberúce úvahy, sponzoring a podobné špeciality a takisto je limitovaná v čase, keď ten konzument vlastne konzumuje, musí mať tú telku zapnutú. Oproti tomu online ponúka o mnoho viacej tých možností, okrem teda online video inventory, ktoré zároveň aj rastie, ale ponúka aj tie iné formáty, že človek tam konzumuje ten obsah a zároveň s ním spojenú reklamu aj inými spôsobmi a zároveň aj v inom prostredí, že ten online je s nami prítomný kedykoľvek, keď idem do práce, keď som v práci, zatiaľ čo telku si väčšinou pustím len keď som doma alebo mám proste čas na to pozerať tú televíziu. Takže že to je asi ten jeden z tých dôvodov, prečo aj klienti začínajú tlačiť do online čoraz viac peňazí a doťahujeme sa, plus ešte samotné špecifikum lokálneho trhu je, že máme tu len dve televízie a nie je to také roztrieštené ako niekde v zahraničí, takže tým si to tak. Uh-huh. A keď sa pozrieme na to, aká je naozaj konzumácia tých médií, tak predtým to bolo o tom, že ľudia si ráno kúpia nejaký denník v stánku, pozrú si správy tam, večer si pozrú počasie a spravodajstvo v televízii. A teraz je to úplne naopak. Ráno si skôr zapnú podcast, tam môže byť umiestnená reklama. Cestou do práce majú zapnuté nejaké sociálne siete, tam môže byť reklama. Čiže tí inzerenti majú veľmi veľa možností, kde v tom online investovať a tie možnosti sa ako keby stále rozširujú. Pretože aj nielen slovenské médiá teda rozširujú tú možnosť, kde nasadiť reklamy, rozširujú aj svoje inventory z hľadiska toho, že im rastie počúvanosť, sledovanosť alebo čítanosť, ale rastie vlastne samozrejme aj tá, ako keby ten objem času stráveného s médiami. To vidíme, že keď niekedy bol priemerný nejaký screen time 3 hodiny do dňa, tak teraz je to oveľa viac, neviem presné číslo, ale keď si iba každý z nás ráta, koľko času venuje sledovaniu nejakého obsahu na mobile, plus ešte nejaké podcasty do toho počúva, plus možno si telku ešte zapne, tak naozaj ten screen time je veľmi veľký a ako keby nedelia si tie médiá pozornosť užívateľa stále z toho istého koláča, ale aj ten koláč vlastne narastá. Ja ešte uvediem čísla, aby sme vedeli, o akých nárastoch sa bavíme. My očakávame medziročný nárast mediálnych investícií v rámci online na úrovni 5,5%, čo je druhý najväčší rast pomedzi všetkých mediatypov, a to po kinoreklame. Zároveň je jeden veľký fenomén tzv. Second screenu. To znamená, my nepozeráme iba telku, alebo sme iba na mobiloch, ale v závislosti od toho, aký dobrý film sme si vybrali, alebo seriál, alebo možno koľko reklamy v ňom je, tak podľa toho máme aj ten second screen vlastne zapnutý a ja to pozorujem aj na sebe a niekedy sa na to hnevám sám na sebe, že tak som si zapol film, ale potom ho vlastne ani nepozerám a on len tak plynie v tom pozadí. Čiže aj tvrdenia o tom, že či naozaj pozeráme telku, keď ju pozeráme, sú také diskutabilné, lebo môže nám úplne unikať, čo v tej telke je. Áno, toto je určite, ten second screen je presne silný fenomén, ale existujú nejak ako vôbec spôsoby, akým spôsobom, alebo teda aj v tom mediálnom plánovaní, že práve vtedy má zmysel ako keby na toto myslieť. Sú, myslím, že programatické nákupy, kedy viem ako keby synchronizovať tú reklamu v televízii spolu s tým second screenom a umiestňovaním reklamy vlastne na mobile. Čo je vlastne veľmi zaujímavé, že ma to zasiahne dvakrát aj to, čo si pozerám, aj to, čo vidím na televízii. A keď sa ešte bavíme o tom, že kam do online budú smerovať tie hlavné výdavky, ktorá z tých platform onlineových bude najviac rastúca, tak určite je tam videoreklama, aj kvôli tomu, že teda aj inventory slovenských web stránok sa zvyšuje v prospech videa, ale samozrejme aj audio digitálne. To bude rásť. Všimli si to samozrejme aj média slovenské, viaceré z nich, väčšinou aj všetky, sa snažia ísť aj do digitálneho audia. Kým pred nejakými 2-3 rokmi to bolo tak viac menej v plienkach, každý to tak testoval, že čo to dá, tak teraz už naozaj všetky aj veľké, dajme tomu, rádioví dodávateľi alebo rádiové médiá pochopili, že ďalšia cesta, ako rozširovať svoje pôsobenie, je práve digitálne audio. Takisto sú noví dodávateľia ako ZAPO a podobne. Takže všetko toto vlastne vplýva na ten rast onlineových investícií. Naozaj z globálnych čísel vidíme, že väčšina marketérov predpokladá nárast investícií práve do podcastov. Je to naozaj trh, ktorý rastie aj počtom užívateľov, aj časom, ktorý tam ľudia strávia. No a zároveň je to ešte pre mnohé značky taký neobjavený piesoček. Takže ten nárast investícií je tam ešte značný.
Máme tu aj ale nejakých možno, že ako to povedať, dehonestujúco, ale že máme tu nejakých lúzrov alebo takýchto... Unfun terrible internetu. Aj, že sociálne siete, že všetci rastú v tom online, dokonca keď sme sa pozerali podľa tých formátov, tak naozaj bolo veľmi ťažké nájsť nejaký, ktorý by povedzme klesal, že ono to je naozaj od klasických banerov, cez audio reklamu, video reklamu a tak ďalej. Všetko naozaj, všade vidíme nárast. Predsa máme ale nejaké sociálne siete, napríklad X, teda súčasný a bývalý Twitter, kde marketéri čoraz menej chcú investovať, takže nájdu sa aj v online nejaké platformy, kde sa budú skôr škrtať tie výdavky a budú sa prehadzovať niekde inde, ale to je naozaj taká veľká výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo, že skoro všade to rastie. Ono to asi ale nie je spôsobené tým samotným formátom, ako skôr kto za tým stojí. To je možno spojené práve s čoraz viac silnejúcou témou dezinformácií a nejakou brand safety, ktoré tiež asi v budúcom roku je dôležité riešiť. Hovoríme o tých zmenách, ktoré nastali po nastúpení Elona Muska. Ja som už videl také vtipné videá, alebo teda fotky, kde ľudia na svoju Teslu si lepia nálepky, že kúpil som si ju ešte predtým, ako Elon Musk kúpil Twitter, aby sa teda naozaj cieľovka, ktorá vo veľkej miere nesúhlasí s týmito krokmi a s takýmto spôsobom riadenia spoločnosti a šírením akože dezinformácií a nemoderovaním obsahu a tak ďalej, nestotožňuje s tým a kúpila si tú Teslu a Elona Muska, keď to ešte bolo cool a nechce byť spojená s tým, čo táto osoba reprezentuje v tých posledných naozaj mesiacoch. Ďalšie fenomény, ktoré nás čakajú pri online tento rok, je teda to, že končia a postupne budú úplne končiť cookies, takže v tejto miere vlastne tiež očakávame, že akým spôsobom to zamáva s tým trhom. To vôbec nesúvisí s tým, že by sa spendovalo nejak menej alebo viac, ale skôr sa bude vlastne transformovať to, akým spôsobom vlastne cielíme na ľudí, ako pracujeme s tými dátami. Meta v rámci nových európskych smerníc takisto vyšpekulovala mesačné predplatné pre Instagram napríklad, ale my nepredpokladáme, že by to nejako úplne zamávalo s počtom aktívnych používateľov. Nebude to asi znamenať nič také prevratné v rámci toho cieľenia, v rámci tých našich tabuliek, ktoré máme, že koľko má ktorá sociálna sieť používateľov a aký tam je teda ten potenciálny reach. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Toľko teda k online, môžeme ísť asi aj na ďalší mediatyp a tým je rádio. Rádio je naozaj že klasický mediatyp, rovnako ako telka, teda je tu s nami veľmi, veľmi dlho. No a keď sme sa na to pozreli, tak na tom našom trhu v roku 2023 nedošlo k ničomu takému výraznému. Nemenili sa žiadne vlastnícke štruktúry, nevzniklo žiadne nové rádio. Aj to RTVS je zatiaľ pokope, čo je možno takouto témou otvorenou na rok 2024, či sa nebudú deliť. No a keď sa pozrieme na predikcie, tak rádio by si malo zachovať share 4,3% na celkových výdavkoch do reklamy. Aj vy to teda vnímate tak, že všetko zaujímavé, čo sa deje pri rádiu alebo teda audiu, sa týka len digitálneho audia a teda tých podcastov, že inak na západe nič nové? V podstate je to tak, že vo všeobecnosti počúvanosť klasického streamu rádií, teda cez anténu, z roka na rok mierne klesá, čiže áno, že je to tak, že to, kam sa ten mediatyp môže posunúť, je práve ten online. Je to možno aj s tým spôsobom niečo podobné, čo sa dialo s printom roky dozadu, kedy začal byť, išiel online dopredu, tak aj printové tituly pochopili, že potrebujú preklopiť ten obsah do online, aby boli na tej vlne čítanosti, aby zasiahli tých ľudí, ktorých potrebujú. Čiže podobne aj tuto vidíme, že ten progres sa deje v online. Tu by som možno spomenul produkt Bauer Media, ktorý vlastne ten minulý rok prišli s rozšírenou platformou Audio XI, kedy je možné nakúpiť reklamu nielen na streame ich rádií a ich podcastov, ale vôbec programaticky na ostatných platformách ako je Deezer, Wondery alebo Audiobeam, čo je veľmi zaujímavé práve z hľadiska možnosti cielenia a podobne. Čiže toto je taký ten posun k tomu online. Ale určite tým nechcem povedať, že klasické rádia už nie sú zaujímavé. Z dát my stále vidíme, že 52% populácie Slovenska počúva rádio denne.
keď sa pozrieme na to, že koľko alebo v akom, ako dlho denne počúvajú túto klasické rádia, tak v tej širokej cieľovke z 1479 je to priemer 1,5 hodiny denne ak na celú populáciu, a keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sú poslucháči, čiže rádio počúvajú, tak tam je to až 3 hodiny denne. Čiže stále ten zásah je tam veľmi pekný. A keby sme sa bavili o tom, čo je o tom zaujímavé, alebo aké sú novinky, tak stále rádia robia maximum preto, aby si tých poslucháčov udržali. A toto sa hlavne týka toho, čo púšťajú do toho streamu, alebo aký je ten programming tých rádií. Čiže sú to určite zaujímavé relácie, sú to súťaže pre poslucháčov, súťaž vo všeobecnosti, veľmi dobrý formát aj pre klientov, kde sa dajú vymyslieť zaujímavé veci. Ďalej sú to nejaké výjazdy za poslucháčmi, kedy zoberú celé štúdio, nahrávajú z iných priestorov, ktorý prípadne od komerčných klientov, čiže naozaj tiež veľmi zaujímavý formát. Potom sú to rôzne výzvy, ako sme sa stretli v minulom roku, kedy Expo bol v rádiu Viva moderoval, čiže takéto prepojenie influencera s klasickým rádiom tiež veľmi, veľmi zaujímavé. A taktiež to spájanie s rôznymi festivalmi, ako napríklad Rádio FM s Pohodou alebo Fan Rádio s Livestreamom. Čiže vo všeobecnosti ako Mediatip vidíme, že má stále potenciál, má svoje miesto v Mediamixe a hlavne pre Call to Action kampane ide o vhodný Mediatip. Ja by som povedala, že rádia vlastne prišli na to, že dôležitý je tam ten ich brand a ten ich brand priťahuje tú pozornosť a vlastne pozornosť možno potom využiť na tú prácu s publikom. A či už to je cez tradičné rádio alebo cez nejaké iné formáty ako eventy, súťaže a podobne, ale tie rádia, ktoré stále sú počúvané a stále si udržiavajú tú poslucháčskú základňu, sú práve tie, ktoré pracujú aj s podcastami, eventami a naučili sa, ako pracovať s tým publikom, ktoré majú. Mi sa na tom páči, že v podstate stále ten online tak vystupuje v roli toho vyzývateľa tých klasických médií, keď si to tak povieme, a ich posúva, aj aby oni sa snažili a hľadali tie cesty, že v tom je ten online. Hej. Áno. A to je presne takto zaujímavé, čo sa vlastne udeje v tomto roku, ako aj či spomínal ten odlev vlastne, alebo teda, že prestanú byť cookies používané, že aj pri súčasných stratégiách to vidíme, že už plánujeme v tom s tým zmysle, že to kontextuálne cieľenie je veľmi dôležité, alebo možno aj dôležitejšie ako v minulých rokoch, kedy už sa dostávame na hranu toho, čo je možné, ako je možné cieliť v online, ale viac sa musíme zaujímať o to, kam umiestniť tú reklamu, aby sme práve zachytili tú správnu cieľovku z toho kontextuálneho hľadiska. Práve to rádio je v tomto veľmi dobrý Mediatip, kde či už pomocou tých súťaží alebo podobne vieme fakt zaujímavým spôsobom osloviť cieľové skupiny. Uvediem teda aj nejaké čísla zo zahraničia, ktoré klasickému rádiu prognozujú väčší pokles. Teda podľa toho prieskumu The Voice of the Marketer, ktorý som už spomínal, by malo v rámci výdavku do reklamy rádio klesať o 7%. Čo opäť ukazuje, že na Slovensku sme očosi tradičnejší vo vzťahu k médiám a poklesy výdavkov do tradičných médií k nám chodia s niekoľkoročným oneskorením. Čiže aj pri tej telke, aj pri tom rádiu, a o chvíľku budeme hovoriť aj o printe, tak naozaj my si to udržiavame oveľa, oveľa dlhšie ako povedzme mnoho štátov niekde v západnej Európe. Ešte chcem povedať, že aj tie rádia si samozrejme uvedomujú to, že ich ohrozuje online alebo teda iné počúvanie, iná konzumácia povedzme hudby alebo aj podcastov, takže aj vnímam ja osobne, že začali oveľa intenzívnejšie komunikovať navonok presne ten svoj brand, ktorý si ty vlastne Maťa spomínala, alebo aj to, že Radio Express alebo teda Bauer Media budujú aj to podcastové portfólio, čiže oni vôbec nie sú ako keby nastavení tak, že idú bojovať proti online, ale skôr sa idú adaptovať, čo je super prístup, ako prekonať to, že skôr či neskôr príde ten pokles a budú sa tie čísla vlastne znižovať. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Toľko k rádiu a môžeme ísť na print, ktorý som teda načrtol pred chvíľou. Print znamenajú teda denníky, týždenníky, mesačníky, všetko to, čo nájdeme v tých trafikách, do ktorých ja už väčšinou chodím len po zásielky od kuriérov. Priznám sa, že odoberám jeden časopis, ale ten mi chodí teda do schránky, takže dal som si predplatné, aby som mal všetky tie darčeky, ale takto, že do stánku úplne nechodím si kupovať tlač. No a nebudeme asi preháňať, keď povieme, že tento Mediatip je najviac na ústupe asi zo všetkých, ktoré tu dnes budeme spomínať, a nejde naozaj len o nejaký mierny, ale často aj veľmi výrazný pokles. Podľa našich prognóz výdavky do printu na Slovensku klesnú o 4%,
čo nevyzerá ako nejaké hrozivé číslo, čiže opäť to len dokazuje tú našu možno nejakú konzervatívnosť. A to je ale naozaj niečo proti prognozám svetových marketérov, kde opäť VARK na základe prieskumu 1200 marketérov z celého sveta predpovedá až 41% prepad investícií do printu. Čo teda s printom? Ja som v tejto súvislosti položil pred pár týždňami na svojom LinkedIne aj otázku, že či print vôbec bude existovať o 5 rokov a ak áno, teda v akej podobe. A Valentína Kasper-Rozputinská z našej skupiny So Loud mi tam napísala, že bude, samozrejme, tak ako to napísali mnohí iní, ale ten print naozaj sa bude približovať skôr ku knihám, takže bude to taký slow reading, bude to mať veľa strán, bude to kvalitná produkcia s vyššou cenou, ktorá naozaj už bude atakovať tie ceny kníh. No a bude to naozaj veľmi špecifikované na nejaké rôzne, povedzme, že subkultúry, na nejaké segmenty a takýmto spôsobom, ak to teda by som veľmi zovšeobecnil, ten print splynie s tým svetom, ktorý poznáme teraz z možno kníhkupectiev klasických. To je teda moja predstava, alebo teda to, čo povedala Valentína, ale ako to vidíte vy vlastne v rámci printu a v rámci jeho budúcnosti, či už tej krátkodobej, teda na rok 2024, alebo tej dlhodobej? Mm-hmm. Ja by som asi začal s tým budúcim rokom a vôbec spomenul, čo sa udialo tento rok také zásadné, tak určite najväčšou zmenou je posun vlastníctva Nového času pod Museum Media Holding, keďže Nový čas si stále drží prvenstvo v čítanosti medzi denníkmi a má predaný náklad na úrovni okolo 35 000 kusov, čiže toto veľké vydavateľstvo si teda dostalo pod seba aj toho lídra medzi denníkmi. A čo sa týka roku 2024, tak tam môžu prísť nejakým ďalším zmenám vo vlastníctve niektorých médií, ten odkúpenie, prípadne zánik menších titulov, keďže vo všeobecnosti, ako dá sa povedať, že my vidíme v tých predaných nákladoch výrazné poklesy, pri niektorých tituloch je to medziročne až dvojciferné číslo v percentách, čiže vidíme, že tie predané náklady klesajú. Zároveň sú ale tituly, ktoré sa celkom držia, hlavne teda niektoré magazíny, ktoré čo vlastne istým spôsobom aj potvrdzuje to, čo Valentína spomínala, že keď sú ľudia stále budú chcieť si nejaký ten časopis kúpiť, keďže je to predsa len iné, to chytiť do ruky, prelistovať, ovoňať to, proste mať niečo fyzické v rukách. A taktiež si myslím, že sa to bude uberať tým smerom možno nejakému zberateľstvu a podobne. Alebo teda budú to tituly, ktoré majú naozaj ten obsah založený na tej kvalite, či už aj vizuálne, čiže tituly o dizajne, možno bývaní, nejaké špecializované tituly o káve, hobby tituly a podobne. Takže toto je také, že týmto smerom sa to bude uberať, ale zároveň aj tie vydavateľstva sa viac a viac zamerajú na ten obsah na webe, kde sa dá povedať, že aj zárobok z toho webu bude pre nich výrazne veľmi dôležitý a teda, čo sa týka možno formátov, tak práve to umiestňovanie videa na svoje weby, ako keby tie vydavateľstva bude pre nich veľmi dôležité. Ale to už som zase odbočil k online, kam nás to nejakým spôsobom natívne ťaha, ale printu. Ja si myslím, teda už nie iba si to myslím, ale už to tak je, že print nie je mainstream určite, keď chcú klienti, značky zasiahnuť nejakých užívateľov masovo, tak určite nie je primárnym mediatypom, ale ani sekundárnym print. Je to opäť pre nejakú konkrétnu cieľovú skupinu, dajme tomu, chcem zasiahnuť technologicky zmýšľajúcich ľudí, ktorí si kupujú nejaký technologický časopis, alebo chcem zasiahnuť fashionistov, ktorí si kupujú nejaký magazín Vogue a podobne. Primárne staršiu cieľovú skupinu, tam je to akože stále tam to má zmysel. Hej. Ja by som povedal, že budúcnosť je v reklame v krížovkách, lebo krížovky si potrebuješ stále akože zobrať sú ceruzku alebo to péro a to, ja som si vždy tak pozeral, že v krížovkách nie sú skoro žiadne reklamy. Musíš ho vylúštiť a tam si vylúštiš tú značku, vieš, že výsledom krížovky bude nejaký brand a to máš tú reklamu. Tak keď počúvate niekto, kto robíte krížovky, tak máte radu zadarmo. A potom nás tam aspoň dajte nejaké honorary mention alebo niečo. Affiliate, to bude tvoj affiliate, business plan. Často sa aj my stretávame s tým, že je to také klasické médium, že niekedy ho zaradíme do Media Mixu, pretože klient chce sa vidieť v printe, že je to taká vec, že chce si ochytať svoju vlastnú reklamu, čo skoro nikde nie je možné, tak aj to je spôsob, ako sa... Stratégia media planning. Áno, ako sa niekde, že objaviť. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. No,
A máme tu ešte OOH, čo je čarovná skratka mediálna, ktorá znamená, že out of home, alebo je to teda outdoorová reklama, ktorá znamená, že ste na nejakom city lighte, billboarde, bigboarde, na niečom takom, čo si všimnete na zastávkach, cestou, keď idete autom a tak ďalej. No a ja som napríklad tento rok na jeseň povedal v rámci toho, že som sa presúval z východu na západ a naopak, že je to reklama, ktorú vnímam azda najviac, lebo sa jej ako jediné nedá vyhnúť. Neexistuje žiaden adblocker pre ňu. Ak print si nekúpim, tak ho nedostanem. Ak si rádio nezapnem, tak tam nepočujem reklamu, takisto ak nepozerám klasickú telku a tak ďalej. No ale proste tie billboardy proste vidíte, ak čoferujete, tak musíte pozerať pred seba. Takže naozaj je to niekedy extrémne, hlavne pri voľbách, keď vidíte tie isté reklamy dookola, dookola. No a naozaj je to mediatyp, kde zrazu dokážete niekoho osloviť aj 30 krát v rámci niekoľkých hodín, len preto, že takto vytapetujete tie cesty. A to zároveň znamená, že to môže byť veľmi efektívny nosič, na ktorý sa dlhodobo že veľmi, veľmi nadáva kvôli tomu, že ide o nejakú formu vizuálneho smogu. Potom tu máme vlastne aj ďalšie prieskumy, ktoré hovoria o tom, že ale veď reklamy na online nám vadia ešte viac, keď nám to tam stále vyskakuje a keď to máme takisto vytapetované na niektorých stránkach. Poďme ale naspäť k tým dátam a ako je na tom teda out of home a na Slovensku momentálne a ako vidíme tie prognozy na rok 2024. V podstate to, čo si hovoril, potvrdzuje aj research od Lumenu, že v rámci jedného prieskumu, ktorý robili, tak OOH-čka malo 100% attention. Čiže funguje to tak, ako hovoríš presne. No. Že to potvrdzujú aj prieskumy. Áno. Ja v podstate, čo sa týka OOH-čka presne, tak si už vidíš toho veľa a samozrejme ľudia už sa, nazýva sa to všeobecne vizuálny smog, tak je to téma posledných rokov. Je to hlavne krajské väčšie mesta s tým dosť intenzívne. Začali vlastne pred pár rokmi bojovať, načal s Bratislavou, myslím. Čiže snažia sa ten trend pokračuje, že sa odstraňujú hlavne v prvom kroku nelegálne plochy, v druhom kroku plochy, ktoré sú nevhodné na daných miestach. Mesta si robia zonácie, kde, aká plocha, aký outdoor môže byť. Čo je v podstate akože aj dobrá správa presne preto, že aby tie mesta vyzerali lepšie. Na druhej strane, ako ten záujem o outdoorové plochy stále zo strany klientov je, čiže prispieva to aj k nárasti k cenám, kde vlastne tie dobré plochy, ktoré majú dobré umiestnenie, tak tá inflácia tam je, čiže tam aj ten záujem vlastne o tie plochy je stále. Čo sa týka vôbec vo všeobecnosti nejakých trendov, tak hlavne teda zo strany centrálnych klientov nám chodí veľké množstvo otázok ohľadom digitálneho outdooru, ktorý v zahraničí je už tiež niekde ďalej oproti Slovensku. Chcú vlastne, presne prichádzajú otázky, teda, že chceli by kampaň len s digitálnym outdoorom a podobne, ako to u nás vyzerá. A toto je vlastne, u nás zatiaľ by som povedal, že toto je stále iba nejakým spôsobom na začiatku. Tých digitálnych ploch pribúda, aj keď stále tvoria možno nejaké 2% zo všetkých ploch na Slovensku. Čiže ak človek chce mať silnú outdoorovú kampaň, stále je odkazaný na tie bežné nosiče. Ale do budúcnosti vidíme tam ten progres, že očakávame, že ten počet digitálnych ploch bude narastať, keďže je tam práve ten dopyt. A napríklad u nás sú to hlavne teda digitálne city lighty v nákupných centrách, kde už vidíme teraz, že tá vypredanosť high season tam je téme 100%, čiže naozaj ten záujem tam je. A vôbec, čo sa týka ešte ako outdooru ako takého, tak témou je stále meranie outdooru, ktoré je už na Slovensku možné pomocou admetrových dát. Čiže toto je výborná správa, že dokážeme ich do toho crossmediálneho zásahu zahrnúť. A ďalšia ako keby téma do budúceho roku je práve navýšenie tej vzorky týchto admetrových dát, čiže aj to meranie by mohlo byť ešte presnejšie ako doteraz je, čiže toto je fajn. A čo sa týka toho digitálneho outdooru, tak tam je v podstate prirodzené, že prichádzajú od globálnych klientov tieto otázky, lebo keď sme boli minulý rok na Web Summite, tak sa veľa hovorilo o vlastne zjednotenom nákupe digitálnych outdoorových plôch cez programatický nákup, a keď sme videli mapku, kde všade je to už spustené, tak bola tam jedna šedá časť a to bolo práve Slovensko, čiže všade okolo nás, aj Česko, no dobre. Ale to už mám pocit, že boli takí pozitívnejší ohľadom toho, ale na Slovensku to nie je spustené, inde to je. Vyzerá to asi tak, že
v podstate tak, ako to prezentovali, to bolo o tom, že značka si dokáže vybrať, aký potrebuje zásah dosiahnuť, vie si, dajme tomu, vybrať vyťaženosť tých konkrétnych digitálnych outdoorov, typ cieľovky, vie si na základe toho naplánovať veľmi presné parametre a takto vlastne spustiť kampaň. No a samozrejme, ešte nezaznelo dnes, že my sme príliš malý trh, čo je klasická, ani nie, že výhovorka, ale fakt, ktorému čelíme, že veľa vecí sa sem na Slovensko nedostane kvôli tomu, že to až tak nedáva zmysel. A keby sme si mali predstaviť plánovanie na základe nejakého pohybu cieľovky alebo konkrétnej cieľovky pri tom digitálnom outdoore, tak u nás by to až taký zásah, ani taký výber tých možných parametrov nebol, bohužiaľ. A ja by som možno ešte iba dodal, že späť na to naše malé Slovensko, že práve ten budúci, teda stále hovorím budúci, a myslím, že rok 2024 je vlastne ďalším volebným rokom, že budeme mať prezidentské voľby, už máme vyhlásený dátum, čiže vieme, že ten do toho marca tá vypredanosť, už teraz to vidíme, že je vysoká a bude vlastne hlavne tie najlepšie plochy, teda budú predané, popri tom aj billboardy. Avšak oproti tým parlamentným voľbám to nebude až také zlé, keďže tých kandidátov je menej, takže treba rátať s tým, že aj tá vypredanosť v tom outdoore bude. Ale ako zlé to bude, uvidíme. Uvidíme, hej. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Toľko teda k mediatypom, postupne sme si ich všetky prešli a keby som to mal teraz nejakým spôsobom zhrnúť, tak máme tu mediatypy, ktoré klesajú, máme tu mediatypy, ktoré budú rásť a ktoré sa budú držať na tej istej úrovni, ale u všetkých platí, že sa naozaj snažia nejakým spôsobom pozerať na to, ako ľudia konzumujú tú reklamu, ten obsah, ten content a tomu sa celému prispôsobovať tak, aby stále zostali relevantní. No podľa mňa sa tu mení celkovo tá paradigma, ako sa budeme možno na tú reklamu samotnú pozerať, že teraz tu máme tak pekne rozchlievikované na tie mediatypy, ale vidíme, že vlastne do každého toho offlineového mediatypu vždy vkročí ten online, že možno, že práve nebudeme to už takto chlievikovať, ale pozrieme sa, že tento media house mi ponúka takéto možnosti a toto od neho kúpim a vlastne tak ako rádio zasiahnem ho cez vlastne celú tú cestu konzumácie toho obsahu, takisto aj vlastne komerčné televízie jednak ponúkajú aj telku, ale aj svoj online, takže vlastne možno, že samotné to mediálne plánovanie sa práve týmto zmení a budeme aj my nakupovať tie priestory úplne iným spôsobom alebo sa na ne minimálne pozerať, že to je. Ja mám taký výsledok vlastne z celej tejto To je veľmi dobrý point, lebo tak ako sme si to teraz my zadefinovali, že poďme to dať po mediatypoch, tak rovnako sme mohli k tomu pristúpiť už tento rok, alebo možno k tomu pristúpime na budúci rok, že to budeme riešiť po tých v podstate platformách, že povieme, že ako rástla Meta, čo má nový Google, ako sú na tom povedzme naozaj, že Bauer Media versus Joy Group, Markíza a tak ďalej a tam sa budeme hrať v tom, že ako oni narastli, klesli alebo že čo mali nové a zotrie sa presne ten rozdiel medzi nejakým onlineom a offlineom. Ešte by som chcel spomenúť jednu vec, ktorá teda nie je rozdelená tým spôsobom, že na mediatypy, ale je to rozdelenie, ktoré všetci marketeri veľmi dobre poznajú a to je brand versus performance a ako sa možno aj mení toto rozdelenie investície do reklamy na brand versus performance. Vieme, že teórie hovoria o tom, a to nie že minulý rok, ale roky a roky dozadu, že je veľký dôraz na to, aby značky komunikovali viac brandovo a menej performancovo. A pozreli sme sa teda aj na nejaké čísla, ktoré sú globálne, ktoré hovoria naozaj o tom, že tá deklarácia toho, že ako chcú marketeri viac investovať do brandu, tu je. Naozaj, že 36% marketérov chce investovať viac do brandu, ako to bolo v minulom roku a je to najväčšie číslo za posledné roky. Takže majú prečítaných tých lesbinetov a vedia, že ten brand je dôležitý. Samozrejme, tá realita, ako to potom nakoniec dopadne, môže byť iná. Ja tento trend veľmi vítam. Prišlo k takému vytriezveniu, lebo keď nastúpil online, tak všetci vlastne riešili len kliky, len CTR-ka a čoraz viac vidíme aj v tom online, že tie možnosti toho segmentovania sú zrazu ako keby black box, že sa to necháva na tie algoritmy, potom ako už spomínané GDPR, cookies, za kľúku už teda sa s tými rozlúčime. To práve vlastne otvára dvere práve vrátiť sa k tomu brandu a budovať niečo, čo proste tým ľuďom bude dávať význam
nám bez ohľadu na to, v ktorom mediatype to uvidím. Takže toto je dôležité a toto je niečo, čo by aj mediálne agentúry mali stále opakovať a edukovať klientov, že nie sú dôležité len tie kliky a ceny, ale pozrieme sa na to ako na váš brand. Budujme vašu značku a nie len proste na tie čiastkové performance and cost. Presne súhlasím s tým, že práve aj tie cookies tým môžu nejakým spôsobom toto uvažovanie zmeniť. A zase tie veľké značky si to uvedomujú, že keď máme väčších klientov, ktorí majú svoje prieskumy, tak vidíme, že ako náhle sa do toho brandu prestane investovať. Pokiaľ je to veľký brand, tak neklesá to hneď, ale časom to začne klesať a potom o to ťažšie ako keby vrátiť sa na tie pôvodné hodnoty toho, tej znalosti značky. Čiže čím väčší brand, tým viac si to uvedomuje, ale samozrejme to je ruka aj v ruke s tými rozpočtom, čiže má tam aj potom tie peniaze si ten brand podporiť. Ja si myslím, že aj v tomto všetko zlé je na niečo dobré, čiže aj tá COVID kríza nám ukázala, že boli tu značky, ktoré vypli komunikáciu, vypli tú brandovú komunikáciu a teraz ich to nejakým spôsobom dobieha a to ponaučenie aj pre tieto značky je, že to pri ďalšej kríze, dúfajme, že nie je také veľké, ako bol COVID, nesmú spraviť znova. Čiže myslieť na to budovanie značky aj pri takýchto krízach a nevypínať to ako tú prvú vec, keď treba niekde škrtiť. Teraz nám možno napadlo iba také premostenie, že keď sme si vlastne pozerali na všetky mediatypy, tak pri tom outdoore sme nespomenuli kino, ktoré práve tiež utrpelo veľmi tým covidom. A práve pri tom budovaní značky, že ako je mediatyp, aby sme mali všetky, tak by som ešte dodatočne spomenul, že vidíme práve narasty v počte návštevníkov kín, kde sa to pekne vracia naspäť na tie čísla, aké boli pred koronou. A práve možno ako jeden z mediatypov, ktorý je práve vhodný na to budovanie brandu, kde keď vidím pekný imidžový spot, tak vie to na mňa v tom kine zapôsobiť. Čiže možno takáto súka, aby sme a naozaj pokryli všetky mediatypy, ktoré no, my sme začali s mužom znovu chodiť do kina a vždy, keď tam vidím nejakého nášho klienta, tak mu hovorím, že toto sme my, toto sme my. To si ten DiCaprio, ktorý ukazuje tou rukou, áno. Pri kinoreklame to funguje podobne, alebo je tam tá analogia s OH-čkom, s billboardami, že naozaj, keď ste v tom kine, tak sa tomu že nevyhnete, že tam proste máte naplno zvuk, naplno obrazu, že tma, že proste vnímate tú reklamu. Tam ide len o otázku frekvencie, že tú reklamu vidíte, keď idete na ten film raz za mesiac alebo dvakrát za mesiac, tak máte možnosť povedzme vidieť dvakrát tú reklamu, alebo keby ju zopakovali v tom kine, tak neviem, trikrát, štyrikrát, ale nie viac. Čiže vidíte reklamu v top kvalite najlepšie, aká je vôbec možná, akurát s tou nejakou nižšou frekvenciou, ale máte tú úplnú pozornosť a naozaj v tom úplne najlepšom možnom zvuku, svetle a tak ďalej. A taktiež podľa prieskumov, čo sme videli, tak je to jedna z reklam, ktorá ľuďom najmenej vadí. Je to vlastne, keď už človek do toho kina ide, tak to, že sa mu predtým pustí pár spotov, je pre neho v podstate OK. Nemá s tým problém, berie to ako tú súčasť. A práve tam tá pozornosť, tá attention je tam určite maximálna. Čiže... Čo je zaujímavé, lebo najviac za to platí zo všetkých mediatypov a pri tom sa tam najmenej vadí. Ale je to naozaj tak, lebo... Ja už mám nejak odskúšané, že tá reklama trvá povedzme, že 15 minút, hej, že kým začne naozaj film, ale aj keď to ľudia vedia, tak nikto tam nepríde proste, že o 15 minút neskôr, že všetci tam aj tak sú pousádzani, alebo teda takmer všetci a vedia, že budú konfrontovaní vlastne prvých 10-15 minút s tou reklamou, aj tak tam proste sú a počúvajú to, vnímajú, mohli by prísť neskôr, veď to by bolo akože OK. Čo dokazuje vlastne to, čo si povedal, že aj asi im to až tak... A zároveň toto bolo tiež jedna z otázok toho prieskumu, ktorý sa k nám dostal, že ľudia fakt chodia na čas do toho kina, že malé percento je tých, ktorí to preskočia, tak už jasne, keď meškáš, nenestihli, čo sa stane, ale nie je to vedomé, že idem teraz o 10 minút neskôr, aby som nevidel reklamy to vôbec. Ale tiež na toto som čítala nejaký prieskum, úplne si nespomeniem, ale že je veľmi dôležité aj v akom rozpoložení je ten človek, ktorý tú reklamu vníma. Keď ja idem do kina, tak v podstate idem relaxovať, idem si oddychnúť a teším sa na to. Zatiaľ, čo keď to na mňa proste vyskakuje niekde na webe, alebo keď musím proste niečo čakať a som v strese a v prese, tak tá reklama ma vyslovene otravuje a nechcem... A toto je vôbec ako keby, že možno téma na ďalšie podcasty a vôbec prečo aj tá televízna reklama je iná a stále je žiadaná, lebo je to niečo, čo proste človek inak vníma ako banner na webe, alebo aj video na webe, proste stále je to, má to iný attention, inak to na človeka vplýva a
Práve ak sme sa rozprávali, že zaujímavý je ten mix, aj čo sa najlepšie overuje, pokiaľ vidíš tú reklamu v viacerých mediatypov, zasahuje ťa počas dňa, počas celej tej dennej fázy, tak vtedy to má najväčší efekt, aj tie kampane najlepšie fungujú. My sme na konci a veľmi pekne vám ďakujeme, že ste počúvali úplne prvú epizódu nového podcastu Trpí Grpí. Dnes som tu mal troch hostí. Neviem, či to bude úplne pravidlom, ale je super, že sme boli naozaj v takomto väčšom množstve, lebo každý má k týmto veciam čo povedať a naozaj o týchto prognózach a o tom, čo je nové, by sa dalo hovoriť naozaj veľmi dlho. Ale teda ďakujem ešte raz Mati Mazuchovej, Peťovi Rybarikovi a Zuzke Čubrik za to, že tu dnes boli. Počúvajte nás aj na budúci mesiac, tak teda do počutia. Dúfam, že sme to takto spoločne na prvýkrát zvládli, že sa vám to dobre počúval. Čaute. Ďakujeme. Ďakujeme. Počúvali ste podcast Trpí Grpí by Unimedia Digiline. Trpí Grpí by Unimedia Digiline.